máme tam v tej našej brožúrke takú pomerne obsiahlu časť o investovaní, to strane 15, a na strane 16 máme dva grafy. Ide o najdlhšiu štatistiku vývoja akciových trhov, alebo teda finančných trhov, ako ja poznám. Robí to Credit Suisse, aktualizujú to každý rok, alebo niekedy každé 2 roky, presne neviem. Je to 115-ročná štatistika za 24 vyspelých ekonomík, ktoré majú takúto históriu finančného trhu. A ukazuje to reálne výnosy akcií, dlhopisov a pokladničných poukážok. Reálne výnosy znamená, že sú to výnosy si už očistené o infláciu. To znamená, inflácia bola ešte vlastne plus k tomu. Ako vidíte, tak dlhopisy dosiahli za tých 115 rokov v priemere 1,9%, akcie v priemere 5,2%. Ak budete 40 rokov, čo je taký priemerný investičný horizont v druhom pilieri, ak budete 40 rokov v garantovanom fonde, budete mať o polovicu menej, budete mať polovičný dôchodok, ako niekto, kto by tých 40 rokov bol v tom akciovom fonde. To je rozdiel medzi 1,9 a 5,2. Treba povedať, že v histórii boli dokonca obdobia, boli 20 ročnice, čo je veľmi dlhá doba, aj 30 ročnice, kedy dlhopisy mali dokonca záporné zhodnotenie. Inflácia bola jednoducho vyššia ako to zhodnotenie, ktoré prinášali dlhopisy. Je dosť možné, že nás to čaká opäť. Máme veľmi nízke úrokové sadzby, štáty nerobia nič iné, iba sa snaží naštartovať infláciu, lebo inak sa z tých gigantických dlhov asi inak nevyhrabeme, alebo len všetky iné spôsoby sú horšie. A ja by som sa kľudne stavil, že za 20 rokov budeme hovoriť o tom, že garantované fondy mali záporné zhodnotenie. 87% ľudí, 86,5% ľudí má peniaze vo fonde, ktorý veľmi pravdepodobne priniesie záporné zhodnotenie. Záporné reálne zhodnotenie. Vieme, že väčšina z tých ľudí sú pracujúci, sú 20, 30, 40 roční. Sú to ľudia, ktorí majú ešte 20 rokov pred sebou, 20 rokov sporenia, a sú to ľudia, čo tam nemajú čo hľadať. A toto je opäť výsledok invencií Roberta Fica. A už sa konečne dostanem k tomu zhodnoteniu v tom liste. Dlho som hľadal, ako to počítali, a nakoniec som na to došiel, takže spočítali to správne, ale spočítali to tým spôsobom, že oni vlastne zobrali, že koľko je ľudí v tých garantovaných fondoch, a tým dali vlastne väčšiu váhu ako tým indexovým fondom a podobne, lebo reálne tam je menší na tých indexových fondov. Len to je opäť zásluha Roberta Fica. Tí ľudia nechceli sami ísť do tých garantovaných fondov. On ich tam presunul. Takže áno, za 10 rokov mal druhý pilier veľmi slabé zhodnotenie, avšak koho to je zásluha? Preto to, čo uvádza sociálne poistenie, je klamstvo. Oni ten istý graf, to isté zhodnotenie použili dokonca aj v druhom liste, ktorý si nájdete teraz niekedy v najbližšom týždni v schránkach. Je to chrápunstvo, lebo to není zhodnotenie, ktoré tých minus 1,16, alebo to nízučké zhodnotenie, to není to, čo druhý pilier dokáže. To, čo druhý pilier dokáže, to je zhodnotenie indexových fondov, a to nám teraz slovo Jozefovi, lebo to je jeho zásluha, tak nech sa pochváli. Ja na týchto diskusiách vždy konštatujem, ľudia, ktorí sem prídu, vy, ktorí ste sem prišli, v podstate nie ste nejaký nerozhodnutý byť v prvom, druhom pilieri. Poväčšinou ste tu takí, ktorí chcete byť ďalej, alebo chcete vstúpiť do druhého piliera, a je možno trošku zbytočné si vysvetľovať tie výhody, nevýhody, pretože ich viac menej poznať. Ale ja chcem využiť túto príležitosť na to, aby som vám povedal jednu strašne dôležitú vec. Nie je jedno, ak je niekto v druhom pilieri, ako tam je. To znamená, v akej je DSS-ke a v akom fonde máte svoje úspory. To je obrovský rozdiel, či máte v dlhopisovom, ktorý vám vynáša možno 1, možno 2% ročne nad úroveň inflácie, ak aspoň toľko, alebo či ste v akciovom, alebo ešte lepšie indexovom fonde, ktorý vám dnes vynáša vyše 20% ročne, a to je holý fakt. Čiže ja si pomôžem webovou stránkou,
Smečka, kde je sekcia druhý pilier, veľmi dobre to tí ľudia Smečku robia. Žije to tam ako každý deň, sú tam vlastne aktuálne čísla, ktoré vychádzajú z reálnych údajov. Takže poprvé, v druhom pilieri je dnes suma vyše 6,5 miliardy eur. To nie je malá suma, to sú veľké peniaze. Samozrejme, keď to rozmeníme na drobné, že koľko tak v priemere tam má jeden sporiteľ, keďže tých sporiteľov, ktorí teda aj reálne sporia, je niečo vyše milióna, tak to vychádza na jedného okolo 6000 eur v priemere. To zatiaľ nie je až tak veľa. Keď tam bude niekto 20-30 rokov, tak samozrejme ten majetok mu narastie. Ale čo je podstatné, či už je to 6000 na jedného, alebo to bude 10000 na jedného, pozrite sa, ak máte 6000 eur, ktoré dávate do nejakého produktu, ktorý vám má priniesť nejaký profit, nejaké zhodnotenie, uvažujete, že či na nejaký bankový vklad, na nejaké sporenie, na nejaký terminovaný účet, tak pozerajte tie ponuky v bankách a každá jedna desatinka percenta je pre vás dobrá. A teraz sa pozrime, čo robia vaše peniaze, ktoré máte v druhom pilieri. 86% ľudí, ktorí sú v druhom pilieri, máte svoje peniažky, tie svoje úspory v dlhopisových fondoch. A pozrite sa, ako to funguje v dlhopisových fondoch za posledných 12 mesiacov. Ja teraz nebudem útočiť ani na Fica, ani na Madeja, ani na Richtera, hoci by si zaslúžili, ale budem útočiť na vás, pretože vy si zaslúžite, ak po tejto prednáške ste nič neurobíte. Pozrite sa, dlhopisové fondy zhodnocujú vaše peniaze takto. Najúspešnejšia, to je Poštová banka, ktorej sa radšej nebudem vyjadrovať, si povedala, že 4,2%, ale tie ďalšie, VUBčka 3,24%, Allianz 1,86%, čiže dajme tomu v priemere okolo 2%. Okolo 2% za posledný rok. Vyrátajte si 2% za 6000 eur. Ak by ste tie peniaze mali v indexových fondoch, tak tie najúspešnejšie by vám urobili za posledný rok 25%. A to je realita, to nie, ja som tu nie nejaký fruny, alebo nejaký títo drukosáci, alebo čo to boli. Toto je systém, ktorý takto dnes funguje. 25%. To znamená, ten, kto je v dlhopisovom fonde, ale mohol byť v indexovom, sám seba okradol zlou politikou svojou, respektíve je mu to jedno, však hlavne, že som v druhom pilieri, veď to nejako funguje, veď sa DSS-ka postará. Vy sa musíte v prvom rade postarať a zaujímať sa o to, že čo robíte. Čiže ste prišli o vyše 20%. 6000 eur, z toho 20%, rýchlo to hlavne rátam, to je 1200 eur, prosím pekne, ktoré ste strátili. Vy osobne, nechýbajú vám tie peniaze? 1000 eur je preč, ktoré ste mohli mať. No, to si už nepomôže hmkanie, to už je preč, ale ešte to môže zachrániť, keď sa zajtra začneš aktívne zaujímať o to, že ako to teda funguje. V akciových fondoch tam to až také veselé nie je, tam je to povedzme 15%, pretože akciové fondy, hoci sa volajú akciové, tam nie sú len akcie, tam je to je zmes v podstate. Zrejme väčšinou tam majú akcie, ale v nejakej časti sú tam aj dlhopisy, čiže tam to zhodnotenie až také nie je. Tie akciové fondy majú svoj zmysel, ale ja by som v každom prípade najmä tým mladším, tým do 50, respektíve tým, ktorý podľa zákona môže byť v indexovom fonde, to sú ľudia do 51 rokov, odporúčal okamžite prestúpiť do akciových, do indexových fondov. Prichádzate o takéto peniaze, keď to poviem inak. 6,5 miliardy, keď z toho vypočítam 20%, to je 1 300 000 000, o ktoré prišli ľudia, sporitelia, tým, že sa nestarajú o to, kde majú tie svoje úspory. No, takže to ste vy, ktorí to môžete takto ovplyvniť. Tá Madejová novela vlastne urobila to, že žiadne indexové fondy, žiadne akciové fondy, v podstate všetko bolo v dlhopisoch, muselo byť v dlhopisoch, lebo tie DSS-ky tak museli investovať. Čiže zo zákona vlastne ten Fico s tým Madejom vás nútili a nemohli ste urobiť nič iné, ani vy, ani DSS-ka, ako mať ten profit, to 1 alebo 2 %. Ako je naozaj krápunstvo, keď niekto, kto toto urobil, teraz vyhlasuje, že druhý pilier nevynáša. To je naozaj ako, oni to pokazili, zagarantovali vám to, že vaše úspory nebudú rásť vyššie ako 1-2% ročne a teraz hovoria, vidíte, druhý pilier nevynáša.
Ja hovorím, boli zavedené indexové fondy, za mňa boli zavedené inak tie garancie, inak možnosti investovania do akciových fondov. Využite to, lebo dnes tú možnosť už máte. Že dnes sa nemôžno vyhovárať na Fica alebo na Madeja. Možno sa možno hovoriť o Richterovi, tak ako si povedal, že v roku 2012 vlastne on aj tých, ktorí boli v akciových fondoch, prehodil a nie si to neuvedomili do tých garantovaných. To znamená, že im zobral ten výnos, ktorý by inak mali. Dobre, ale dnes sa môžete slobodne rozhodnúť a ísť späť. A odporúčam vám indexový fond. Prichádzate o veľké peniaze. Najmä tí, čo tam máte našetrených už možno 10, možno aj viac tisíc eur. 10 tisíc eur, 20%, to sú 2000 ročne. Nechýbajú vám 2000, sa pýtam ešte raz. Keby ste mali aj 1000 eur, tak to je 200 eur ročne. Nechýba nikomu tých 200 eur. Čiže opakujem, využívam túto príležitosť na to, aby som vás vyzval, aby ste sa pozreli, máte výpis, ktorý vám prišiel niekedy na prelome rokov, v akom ste vlastne fonde, alebo si zavolajte do DSS-ky a prestúpte. Peter povie, čo znamená asi prestúpiť, alebo čo máš na jazyku. Prosím ešte o riziku. Nech sa páči, a, samozrejme. A o tom, keď ste teda akože averzný k riziku a v podstate čo to znamená ten indexový fond. U nás je na Slovensku zaužívané, že kto je konzervatívny, tak ten sa má vyhýbať akciovým fondom a má byť len garantovaný. Aj banky vám dajú dotazník, vyjde vám málo bodov, dajú vám dlhopisový fond, ale to sa to s vami nebaví. Dokonca aj MBS-ka to niekedy tvrdí, že podľa takýchto dotazníkov máte teda investovať. No, nie je to tak. Konzervatívny neznamená, že musíte mať len konzervatívne investície. Druhý pilier je investovanie s extrémne dlhým horizontom. 20-ročný má investičný horizont 50 rokov, 30-ročný má 40 rokov, 50-ročný má ešte zhruba 15 rokov vlastne investičný horizont. Ja keď robím komerčné sporenie niekomu, no málo kto má investičný horizont vyšší ako 20 rokov, málo kto. Tuto máte naozaj extrémne dlhý investičný horizont. Rizikom je byť v investícii, byť v garantovanom fonde, ktorý vám môže vyrobiť stratu. To je riziko. Aj keď ste konzervatívni, máte do toho dôchodku ešte 30-40 rokov alebo 20 rokov, môžete byť ešte úplne pokojne v akciách, lebo viete, že ten investičný horizont je dostatočne dlhý na to, že aj keď príde k nejakomu prepadu, tak tie akcie sa vám opäť vrátia na tie pôvodné hodnoty. Hovoril som o tom Islande, tam to bolo za 5 rokov. Môžete si pozrieť ten náš graf na strane 16, máte tam na konci také dva zobáčiky, no to boli dve z troch najväčších kríz na akciových trhoch, ktoré kedy v histórii akciových trhov boli. Ten posledný zobáčik, to je 2008, finančná kríza, ten zobáčik predtým je 2001, to je dotcom bublina, to je pád internetových akcií. Ako vidíte, tie akcie sa nám opäť pozriechali. Áno, môže sa stať, že akcie padnú pred vašim dôchodkovým vekom, napríklad budete mať 60. Čo by sa vtedy stalo? Tak poprvé treba povedať, že už v zákone máme danú ochranu. Od 52. roku života vaša DSS-ka začne pomaličky presúvať do garantovaného fondu, či chcete alebo nechcete, tak je to v zákone. V 53. roku už musíte mať aspoň 10% vašich peniazí v garantovanom dôchodkovom fonde. V 54. 20%, takto postupne až v 62. tam budete mať 100%, všetko garantované investíciách. Toto môžete zmeniť, môžete si podpísať tzv. Reverse. To je napríklad vtedy, keď chcete pracovať do 70-ky a viete, že 65-ke určite na to siahať nebudete, tak si podpíšete reverse, čo znamená, že sociálna poisťovňa vám aj tak bude presúvať peniaze, ale o polovicu slabším tempom. Nepôjde každý rok 10%, ale každý rok 5% do týchto garantovaných investícií. Takže už tam je zakomponované to, že keď sa v 60-ke zrúti akciové trhy, ak by sa zrútili ako 2008 o 50%, čo inak, čo je zaujímavé, ak sa pozrite na ten graf, tak ten malý zobáčik znamená zrútenie skoro o 50%. Ale ako vidíte, na tom grafe sa nezrútilo na polovicu, to kvôli tomu, že to je 1 euro, ktoré sa vlastne zhodnocovalo a ono sa zhodnocilo za tých 115 rokov na 325 eur, čo sú reálne peniaze. Takže keď ste si kúpili za to 1 euro rožok pred 115 rokmi, tak ste si teraz mohli kúpiť 325 rožkov.
Je to kvôli tomu, že pri sporení funguje aj vlastne úroky z úrokov a fungujú dividendy. Čo normálne nemáte zarátané, teda keď máte akciový trh, tak je to iba nejaká hodnota firiem, ktoré ten index obsahuje. To znamená, keď klesne hodnota firiem o 50%, tak to neznamená, že aj vaša násporená suma by klesla rovnakým spôsobom, lebo vám sa pripisujú aj dividendy, ktoré tie firmy vyplácajú a to tiež dokáže za tie roky urobiť pomerne dosť. Ale no, ja som odbočil a teraz neviem, kde som bol. No ale ako to funguje, ešte raz k tomuto grafu. Z jedného investovaného dolára v roku 1900 má ten investor, hypotetický investor, lebo kto dožije 115 rokov, ale keby dožil, tak po 115 rokoch má v roku 2015 325 dolárov. Alebo inými slovami, to priemerné zhodnotenie akcií, merané to 115-ročnou históriou, je o 5,2% ročne v priemere. Ja som to pred chvíľkou hovoril, že 25%. No pozor, ja sám seba trošku teraz preplesknem, lebo zase pozor, to, že teraz je to 25%, je dané práve tým, že po roku 2008, kedy bola tá hlboká kríza, teraz vlastne v týchto rokoch tie akciové trhy skutočne ako burlivo napredujú, tak je to vyše 25%. To nemusí byť samozrejme vždy, ani to tak nebude. Hej, ale ten priemer za 115 rokov je tých plus 5,2%. Tak ako sú v tom kapitalizme, tak ako nás to, tak neviem ako vás, ale mňa to učili na škole ako intenzívne, tie cykly, poklesy, pády, ale potom zase zostupy. Ten kapitalizmus, to sú také tie vlny, hore, dole. Ale dôležité je, že tá vlna nie je v podstate vodorovná, ale tá vlna ako keby narastá. Vidíte to na tom grafe. Áno, čiže dole, hore, ale celkovo, keď si to tak nejako spriemerujeme, tak to stále rastie a ten teda rast je v priemere 5,2% ročne. A teraz pozrite sa čo na tom, čo tie Windowsy obsahujú. Takúto kalkulačku, ktorá teraz krásne pomôže vám vypočítať jednu vec. Ak mi za rok akcie v priemere dajú 5,2% profit, čiže z jedného eura investovaného, bude mať po roku 1 euro aj 5 centov a ešte čosi. 1,052 mám po roku. Čo budem mať po dvoch rokoch? 1,052 na druhú. Čo budem mať po troch rokoch? Na tretiu. Čo budem mať po desiatich rokoch? Na desiatu. Čiže použijem funkciu x na y na desiatu. Čiže z jednoho investovaného eura do akcií z hľadiska tej historickej skúsenosti bude mať po desiatich rokoch... To je za 11, tak rok hore dole, tak to bude vlastne 1,66 eura. Čiže z toho 1 eura som zarobil ešte ďalších 66 centov. Pri nezmenenej hodnote, pozor, tam žiadna inflácia, tá je už odpočítaná. Tak za 10 rokov mám z jedného investované eura ďalších 66 centov. Fajn. Koľko by to bolo za 20 rokov? Keby som 20 rokov investoval do akcií, a držal ich na 20, tak to už bude 2,75. Vidíte, tých ďalších 10 rokov mi tam pridalo vyše ďalšie 1 euro. No aby som to zrýchlil, čo to spraví za 40 rokov, ktoré v priemere mladý človek bude sporiť v druhom pilieri. 1,052 na 40 je 7,59. Čiže jedno investované euro tomu mladému človekovi do druhého pilieru do akcií, čiže do indexového fondu, v 25-ke, v 65-ke alebo 70-ke, keď pôjde na dôchodok, bude z toho jedného eura mať pravdepodobne 7 eur 60 centov. A len z toho 1 eur nie tým, že on si tam ešte platí ďalšie. Z tých ďalších eur bude mať ďalšie kumulatívne vygenerované eura. Čiže toto je efekt toho úroku z úroku, respektíve ten rast akcií. A opakujem ešte raz, ja nemôžem nikomu garantovať, že ten súčasný 25% rast bude pokračovať. Práve naopak, skôr by som povedal, že to sa asi zastaví. Ale ja nemôžem garantovať ani to, že ten priemerný rast akcií alebo tých indexov bude 5,2% stále. Ale 115-ročná história to hovorí, že to tak je. Čiže ak sa na tú históriu spoláhnete,
že to bude platiť aj v budúcnosti, tak by to malo urobiť takýto výnos. Pozor, tie pády, ktoré boli v roku 2008, tento zub dole, to je rok 2008, to si ešte pamätáte. Tento zub, ktorý bol predtým, to je rok 2001, to boli dvojičky. Už mi došlo, že to bolo. To bola dotkom bublina. No a potom tuto v 70. rokoch bol pomerne hlboký a dlhotrvajúci pád, to bola ropná kríza. Hej. Čiže vždy sa niečo stane vo svete. No jednoducho tak to je. Stávajú sa veci, kedy tá ekonomika padá, sú rôzne problémy, sú krízy, ale vždy po tej kríze prichádzajú slnečné dni, tá ekonomika sa pozviecha, začne doháňať zameškané a začne stúpať. No snáď by nikto nebude tvrdiť, že z hľadiska výkonnosti ekonomiky sveta rok 2015 sme na tom horšie ako povedzme v roku 2000. Určite to tak nie je. Hej. Čiže tá ekonomika v ocitých cykloch, pády, vzostupy, funguje niekedy trošku divoko, ale celkovo vždy stúpa. A investovanie do akcií, respektíve do tých indexových fondov je postavené na tom, že tam si nešetríte tak, ako keď si šetríte na Vianoce na nový televízor, že pol roka, alebo rok, alebo dva na nové auto. To si šetríte desiatky rokov. A preto je dôležité, aby mladí ľudia do toho druhého piliera vstupovali čím skôr, hneď ako začnú pracovať, aby na nič nečakali. Aby to jedno euro, ktoré zaplatia si na svoj účet 25-ke, aby naozaj spravilo tých 7 eur. Pretože keď začnú šetriť na dôchodok vo vyššom veku, lebo zákon im to umožňuje, až 35-ke je možné vstúpiť do druhého piliera, tak vlastne strácajú ten čas, to zhodnotenie, ktoré mohli mať, im uniká pomedzi prsty. Aj keby ste boli extrémne konzervatívni a ste nejaký 20-30 roční a teraz len vstúpite do druhého piliera, tak mali by ste byť 100% v indexovom fonde. A to kvôli tomu, že len keby zajtra padli akcie, vám to nejako neublíži. Na začiatku sporenia totiž to funguje taká vec, že vy si primerujete nákupnú cenu. Vy aj keby ste dneska na najvyššom bode dali 100 eur a potom už akcie budú najbližšie 3 roky len padať, tak vy každý mesiac nakupujete lacnejšie. Ono to bude znamenať, že keď akcie opäť začnú stúpať, tak z tých investícií na tom dne budete mať najvyšší výnos. Ľudia, ktorí začali investovať do podielových fondov, alebo treba aj do druhého piliera, do 2007-2008, kedy boli akcie najvyššie, už v roku 2010 boli vo veľmi slušnom zisku. Takže aj keď ste konzervatívni, úplne kľudne a ak máte veľmi dlhú dobu investovania pred sebou, úplne kľudne môžete byť v akciách. Dokonca mali by ste byť v akciách, inak sa sami pripravujete o výnosy. Čo ale s takými, ktorí majú 50-55 a už sa teda naozaj bojíte, že neviete, keď budete do toho dôchodku a bojíte sa, aby neprišiel nejaký pád a podobne. Aj tak si myslím, že stále môžete byť aj v tom indexovom fonde, lebo aj tak vás budú skonzervatívňovať a môžete si natiahnuť ten odchod do dôchodku, ale dobre, bojíte sa. Tak keď sa bojíte, môžete byť napríklad v akciovom fonde. Akciový fond, ako už povedal Jozef, neznamená, že sú tam len čisto akcie, ale u nás to znamená, že sú tam aj dlhopisy. Môžeme sa pozrieť na Allianz, myslím, že tam je. Allianz je jediná správcovská spoločnosť, ktorá dneska nemá indexový fond, lebo za Jozefa ten im ich nakázal, že ich povinne museli mať, potom ich takto zrušil, ale v Allianz sa rozhodli, že ho zrušia. A oni si povedali, že budú mať len ten svoj Allianz Progress, ktorý je aktívne spravovaný. Naozaj je vidno, že ak sa akciám darí lepšie, tak majú tých akcií viacej, ak sa im darí horšie, tak majú tých akcií menej a majú viacej dlhopisov. Tak ak sa bojíte, môžete zveriť napríklad svoje úspory ľuďom z Allianzu a títo budú robiť za vás. Keď sa akcia dariť nebude, tak tie akcie vypredajú. Môžete si to samozrejme meniť aj sami. V súčasnosti si môžete byť dokonca v dvoch fondoch spolu. Ak ste v dvoch fondoch, tak jeden z nich musí byť vždy garantovaný fond. Nemôžete byť, že v indexovom a v akciovom, ale môžete byť garantovaným a v indexovom. A môžete si to meniť aj sami. Môžete si to meniť treba aj každý deň. Je to pomerne jednoduché, je to bez poplatku. Osobne to ale nevidím až tak veľký zmysel, lebo zasa štatistiky hovoria, že ľudia, čo sa tomu, hlavne ľudia, čo sa tomu profesionálne nevenujú, nevedia časovať trhy. Proste zmeškáte tie najväčšie
rasty a schytáte tie najväčšie pády, lebo sa vždy rozhodnete až po tom veľkom páde. Takže toto by som ja osobne neodporúčal, ale môžete to robiť. Zmeny fondov sú možné jednak elektronicky a jednak písomne. Určite odporúčam elektronický prístup. Písomne to je veľmi, veľmi náročné, hlavne časovo. Takže kto má dôchodcovské správcovské spoločnosti VUB a EGON, tak vy všetci by ste mali mať aj svoje online prístupy, ktoré to posielali absolútne každému. Kto má AXU a Allianz, tak nemusíte ich mať, tie online prístupy. Ale ak ich nemáte, si ich môžete vyžiadať. A ja som bol dokonca taký prezieravý, že som priniesol papiere na vyžiadanie si týchto online prístupov. Sú tam vzadu pri tých brožúrkach, takže ak patríte medzi nich, tak si tie papieriky môžete zobrať a vypísať. Ak to máte ING a poštovú banku, tak tam neviem, lebo tieto dôchodcovské správcovské spoločnosti ma veľmi netrápili. A netrápili ma preto, lebo sú to dôchodcovské správcovské spoločnosti, ktoré majú indexové fondy, ktoré investujú do európskeho indexu, ktoré sledujú európsky index, pokiaľ všetky ostatné sledujú svetový index. Osobne si myslím, že je o mnoho lepšie mať dôchodcovskú správcovskú spoločnosť a indexový fond, ktorý sleduje svetový index. Predsa len to rozloženie rizika je podstatne väčšie, no a naša Európa má svoje problémy a myslím si, že v iných kútoch sveta je to vyzerá perspektívnejšie. Bez dlhodobého hľadiska by som určite volil svetový index. Ako prestúpiť medzi správcovskými spoločnosťami? Alebo teda, ako vstúpiť, ak náhodou nie ste. No je to veľmi jednoduché, len navštívite dôchodcovskú správcovskú spoločnosť a podpíšete si s nimi zmluvu. Prípadne vám to sprostredkuje poradca, alebo teraz je sprostredkovateľ. Celé to trvá asi 10 minút a od nasledujúceho mesiaca sa vám budú vaše odvody deliť medzi sociálnou poisťovňou a váš osobný dôchodkový účet. Ak prestupujete, musíte k tomu doložiť aj tzv. Akceptačný list. Ten vám vydá sociálna poisťovňa, čo vám skúsenosti vydávajú aj na počkanie, ale odporúčam sa zavolať najprv. Ak ste v súčasnej spoločnosti viacej ako rok, dajú vám ho zadarmo. Ak tam ste menej ako rok, tak pýtajú si za to 16 eur. Toto bolo zavedené z toho dôvodu, že správcovské spoločnosti si medzi sebou preťahovali klientov a nebolo to vždy za veľmi fair podmienok. Tí sprostredkovateľia si dosť pri tom vymýšľali, takže kvôli tomu bola zavedená takáto brzda, že si musíte spraviť teda nejaký aktívny úkon a ten aktívny úkon je, že si musíte vyžiadať ten akceptačný list a poplatok bol zavedený kvôli tomu, aby ste sa neprestupovali každý mesiac.